Jednoducho, súdca to napísal, že som sa nemohol dopustiť. Ale zobral ma do väzby z dôvodu, že treba ešte vypočuť môjho otca, aby som ho neovplyvňoval. A zobral ma do kolúznej väzby. Ako dlho ste tam boli? 18 mesiacov. Z tých 18 mesiacov, 9 mesiacov som bral silné antibiotika a 3-krát som mal silný ako zápal. Prišiel som o chrbticu, prišiel som o zrak, to, že som prišiel ešte o 3 zuby, to je len proste ako maličkosť. Ako prišlo k vášmu zatknutiu? Ráno, myslím, že bolo 3:30 alebo 4, bývame v Čadci, takej tichej časti. Som počul nejaký ruch pred domom. A on poviem, čo je? A predstavte si, pred domom boli médiá. Chodili tam s kamerou, toto a tak. Pofajčievali a evidentne proste ako čakali. To ako keby ste niekde uprostred púšti zrazu ako stretli ako médiá. Rozmýšľate, že čo tam môžu ako robiť. Hovorím, keď tam boli médiá, za chvíľočku mi niekto ako zvoní, polícia. Prišli a urobili domovú prehliadku. Hoci podľa obvinenia, ktoré mi tedy ako priniesli, nebol absolútne dôvod na domovú prehliadku. Rovnaký úkon urobili aj u mojich rodičov. Mama po ťažkej operácii srdca, otec v tom čase už mal veľké problémy s hybnosťou kvôli Parkinsonovej chorobe. A ráno tiež o 5:00 tam nabehli kukláči a tak. Proste neprajem to nikomu, čo tí dvaja ľudia museli zažiť. Otca 84-ročného, skoro bol imobilný, ho zadržali a na príkaz toho prokurátora ho doviezli do Bratislavy na Národnú kriminálnu agentúru. Potom ho prepustili, pretože tam nebol absolútne žiaden dôvod, nebol obvinený, ale ako ho dávali do auta, tak mu zlobili 2 rebrá. Po pár mesiacoch išiel na vyšetrenie do Brezna, pretože mu to bolo veľmi zle a tam zistili na CT-čku a na rentgene, že sa mu to nejak zle zrástlo a že to má zrastené. A keď bol na tom vyšetrení, tak dostal COVID. A už musel ostať v tej nemocnici, kde na ten COVID aj zomrel. Čiže môj otec zomrel opustený, bez toho, že by sa so mnou mohol rozlúčiť. Ešte predtým, ako som bol do väzby zobratý, tak bolo to Matovičovo Remišovej Pexeso. Áno. Z dôkazov vyplýva, že to Pexeso bolo ešte niekoľko týždňov predtým, ako ma zadržali. Z video dôkazov vyplýva, že to mali vo svojej centrále. Mali fotky. To je Olano vtedy? Olano. A jednoducho vtedy prišlo konkrétne zadanie. Tam to nejde len o tom, že niekto povedal, že tohto odstíhajte, alebo zničte, alebo čokoľvek. Tam boli aj predstavy, že ako. Tam boli dohody s konkrétnymi novinármi. Ano. Tam boli dohodnuté úniky zo spisu. Tam bolo dohodnuté všetko. No a jednoducho som bol proste ako prvá obeť. Keď potom riešili ďalšie obete toho režimu a keď si riešili know-how, ako to urobia, tak niekoľko mesiacov hovorili na tej Národnej kriminálnej agentúre, spravíme to na kičuru.